Ahojte, som Števo Ajzele a vy počúvate podcast Generali Balance. Tento mesiac sa venujeme témam spojeným s bezpečnosťou na cestách pri príležitosti spustenia projektu Srdce ciest, ktorý má ambíciu cez skutočné príbehy ľudí inšpirovať k nezištnej pomoci a k ohľaduplnosti na cestách. Ocenenie Srdce ciest je iniciované poisťovňou Generali v spolupráci s motoristickou a dopravnou reláciou RTVS Pozor zákruta. Odborným garantom je Policajný zbor Slovenskej republiky. No a mojím dnešným špeciálnym hosťom je samotný viceprezident Policajného zboru pre vnútorný poriadok a bezpečnosť, pán podplukovník inžinier Rastislav Polakovič. Príjemný dobrý deň želám. Dobrý deň sa praje. Pán plukovník, začneme tak zľahka. Aký ste vy vlastne vodič a koľko času trávite v aute, lebo ja som minule nad tým rozmýšľal a teda, keby sa to napočítalo za celý život, tak to sú naozaj mesiace a mesiace. Ja ďakujem ešte raz za pozvanie aj do tohto podcastu a naozaj, ako ste povedali, začnem zľahka. Ja si myslím, že ja som vodič zodpovedný a snažím sa dodržiavať tie predpisy tak, aby som svojou jazdou vytváral maximálnu bezpečnosť na cestách. Najazdím tých kilometrov strašne veľa, viac menej každý deň som v svojom motorovom vozidle a niekedy urobím 100 kilometrov, niekedy 200. Naozaj to auto je veľkou súčasťou môjho života. A priznajte sa, máte nejakú automobilovú neresť, alebo že čo nesmie chýbať vo vašom aute? Pre niekoho sú to cukríky, žuvačky, dobre vyvoňané auto napríklad. To môžem povedať, dobre vyvoňané auto a milujem tik-taky cukríky, ktoré si počas jazdy dávam. Jasné. Poďme ale teraz trošku na vážno. A žiaľ, naši poslucháčky to neuvidia. Vlastne ja som povedal žiaľ a musím povedať, že našťastie vy ste mi hneď ukázali niekoľko aktuálnych fotografií, úplne tragických fotografií z posledných dní. Čože sa to na našich cestách opäť raz deje, má to hrozné následky. Vy ste v Policajnom zbore už 25 rokov. Ako vnímate celkovú situáciu a vlastne to celé, čo sa deje na cestách? Tak naozaj tá situácia na cestách sa vyvíja. Vyvíjajú sa aj motorové vozidlá, ktoré sú na cestách. Vyvíjajú sa aj vodiči a naozaj v poslednom období zaznamenávame zlé obdobie. Zomierajú na cestách mladí ľudia, ktorí si možno často neuvedomujú to, že život nie je počítačová hra a že akékoľvek riskovanie sa nevypláca a naozaj pohľady pri týchto dopravných nehodách, hlavne na nejakých rodičov alebo deti, keď im zomrú rodičia, sú veľmi zlé. Evidujete nejaký konkrétny náraz v nejakej skupine, lebo budem sa teraz pýtať trošku laicky. Technický vývoj nezastavíme, autá sú modernejšie, rýchlejšie, bezpečnejšie, ale zároveň ponúkajú oveľa väčšie displeje, možnosti rozptýlenia, alebo možno aj tí ľudia sú možno nepozornejší, roztržitejší? Dá sa to tak v krátkosti zhodnotiť, že ten vývoj, čo sa týka motorových vozidiel, išiel rapidne dopredu. Je množstvo bezpečnostných prvkov, ktoré tieto motorové vozidlá využívajú a vidíte aj napriek tomu týchto závažných dopravných nehôd, ktoré končia smrťou, pribúda. Dá sa tomu pripísať aj tá nepozornosť. Množstvo vodičov aj napriek tomu, že má zabudované v motorových vozidlách tie pomocné prvky, ktoré by nemali rozptýľovať vodiča, vôbec nevyužíva a stále sa nejak dajú na tú cestu držania mobilného telefónu a odputávania pozornosti od vedenia svojho vozidla a čo potom spôsobuje následne aj tieto závažné dopravné nehody. Veľa ľudí, ktorí používali mobil a došlo k závažnej nehode, nám to už bohužiaľ nepovie ten dôvod, prečo tomu bolo tak. My len vo finále konštatujeme buď neprispôsobenie rýchlosti, nevenovanie sa pozornosti, alebo nejak to zhodnotíme, ale naozaj veľakrát ten skutočná vina, alebo prečo k tejto dopravnej nehode došlo, nie je známa. Dajme si fakty, dajme si štatistiky, ktoré máme a ktoré poznáme. V minulom roku došlo na Slovensku 11 641 dopravným nehodám, čo je o trošku menej ako rok predtým. Znížil sa počet ťažko zranených, ale počet obetí naopak vzrástol. Celkovo 265 ľudí, z toho
28 motorkárov, 73 chodcov, to je šialené číslo, a 15 cyklistov. A najčastejšie príčiny dopravných nehôd spomínali ste, a pridám percentá: neprimeraná rýchlosť 30%, nesprávne predchádzanie 15% a nevenovanie sa vedeniu vozidla 10%. Čo môže urobiť policajný zbor? Ako sa prispôsobujete trendom? Možno sú nejaké úpravy zákonov? Pretože, opäť budem hovoriť za človeka, ľudia vidia len meranie rýchlosti a polícia ma šikanuje, ale vlastne úloha polície je úplne iná, primárne. Čomu sa teda venujete, na čo upriamujete pozornosť? Tak, ako ste spomínali, aplikujeme veci, ktoré sú zaužívané v zahraničí a doniesli efekt aj do našich zákonov, do našich vyhlášok. Aktualizujeme pravidelne či už nejaké vyhlášky o dopravnom značení, ale policajný zbor nie len samotným výkonom služby zabezpečuje tú bezpečnosť na cestách, ale vykonávame aj množstvo preventívnych aktivít v školách. Máme preventistov, ktorí pravidelne majú nastavené programy v jednotlivých školách. V každom okrese, v každom meste snažia sa tú dopravnú výchovu dostať do žíl tých detí, lebo je potrebné povedať, že ja keď som bol mladý, tak sme mali dopravnú výchovu. Tá dopravná výchova vyšla z tých učebných osnov, ale tá polícia je tu aj na to, aby naozaj pomohla aj tým mladým, aby sa čo najviac informácií dostalo k tým, ktorí ich potrebujú, lebo každý je účastník cestnej premávky. Musíme sa to uvedomiť. Aj to dieťa v kočiari až po toho dôchodcu s paličkou. Sami ste povedali, že tie čísla usmrtených osôb sú hrozivé. Musím však podotknúť jednu vec, že rok 2023 bol prvým rokom, kedy sa za usmrtené osoby považovali osoby, ktoré zomreli do 30 dní od dopravnej nehody, čo do roku 2023 nebolo. Takže tento rok 2024 bude prvý, ktorý sa bude reálne dať porovnať s rokom 2023, kde budú všetky parametre, ktoré sa týkajú nápočtu smrteľných nehôd, rovnaké. Ale aj napriek tomu musím povedať, že to číslo je hrozivé a 260 ľudí, alebo každoročne zomrie na ceste cez 200 ľudí. Je to taká malá dedina v ktorejkoľvek oblasti Slovenska a treba si povedať, že väčšinou sú to ľudia v produktívnom veku a naozaj každý takýto ľudský život je strata pre okolie, pre rodinu, pre priateľov a naozaj tie pohľady pri tých dopravných nehodách na tie veci, ktoré sa často po tej dopravnej nehode dejú, sú naozaj zlé. Najviac nehôd vzniklo v Lani, podobne ako rok predtým v Prešovskom kraji, najmenej v Trenčianskom. Sú tam nejaké regionálne rozdiely, alebo môžu sa iné kraje inšpirovať tým Trenčianskym? Je tam niečo inak, alebo ide skôr o nejakú štatistickú anomáliu? Ja si myslím, že v danom prípade ide o také presné štatistické číslo. Treba si povedať, že ten Prešovský kraj je rozlohou možno dvakrát taký, ako je Trenčiansky. Je tam množstvo ciest. Dá sa povedať, že Trenčín s Prešovským krajom veľmi ťažko porovná, čo sa týka aj hornatosti, nejakých poveternostných podmienok, kde pod Tatrami začína zima už v októbri, končí v apríli, kdežto v Trenčine to je ináč. Takže ten počet dopravných nehôd, ja si myslím, že primerane je adekvátny tej rozlohe, ktorá je. Musím povedať, že zas v usmrtených osobách tieto počty sú prakticky rovnaké. A poďme teraz úplne priamo do bežnej premávky. A dajme si typický príklad, raná špička, špeciálne v meste. Ľudia sú frustrovaní, agresívni, samozrejme nie všetci, ale meškajú do roboty, možno majú nejaké rodinné problémy a prejavuje sa to často za volantom. Aké je vaše odporúčanie? Ako bojovať proti agresívnym vodičom? Ono je to vlastne taká celospoločenská otázka, ale predsa len už keď ste v tom aute, lebo vy ste to naznačili, to auto svojím spôsobom nepriamo je zbraň. Je to veľmi nebezpečný prostriedok. Tu tiež môžem povedať, že tá agresivita niekde začína, možno niekde v detstve, v nejakých príbehoch alebo v nejakých skutkoch, ktoré človek zažije. Ako ste hovorili, či sa dá agresivita ovplyvniť? Ja si myslím, že veľmi ťažko.
A kedy vzniká tá agresivita? Agresivita vzniká pri tých možno jednoduchých situáciách, ktoré v cestnej premávke nastávajú. A to je, keď sa zužujú jazdné pruhy, keď dôjde k nejakej nevyvolanej prednosti, alebo pri situácie, kde často vodiči na seba vytrubujú. Ja by som naozaj poslal také posolstvo, skúsme byť za volantom ohľaduplný, skúsme byť rozvážny a policajný zbor bude robiť všetko preto, aby tá agresivita vymizla z našich ciest, ale tiež len v rámci možností, ktoré máme, ale každý by mal začať sám od seba a bojovať a snažiť sa nastaviť tú agresivitu na takú mieru, aby bola priateľná pre všetkých. Lebo momentálne naozaj je tá situácia taká, že každý tu po sebe vytrubuje, ukazujeme si kadejaké znaky, keď z auta, a nie je to pekné a nie je dobre to reprezentuje aj našu krajinu, lebo tých vodičov začína byť čoraz viac. Keď ste hovorili, že každý by mal začať od seba, tak schválne dám príklad z mojej strany. Ja som pomerne alergický a vytáča ma, keď je vlastne zápcha pre nič za nič. Plynulosť premávky. Alebo že ľudia nie sú schopní zipovať. A presne mne jedného dňa napadlo, že sakra večak, ja keď jedného pustím, tak pomôžem tej plynulosti samotnej premávky a inšpirujem snad toho vzadu. Lebo keď si všetci dáme priestor, platí to nielen v doprave, platí to samozrejme v športe, platí to v spoločnosti, tak si vieme týmto spôsobom pomôcť. Druhý ale fenomén je ten, že sa nám vlastne tie cesty a zároveň chodníky prehusťujú. Okrem máme cyklistov, ktorí takisto pre nich sú špecifické niektoré predpisy a máme kolobežkárov, čo sú nový fenomén a zhodou okolností, ak ma pamäť neklame, v Paríži v referende obyvateľstvo rozhodlo, že zakážu kolobežky v meste. Ako s týmto fenoménom? Tie kolobežky tiež treba povedať, ak prišli do života, vnímal som ich veľmi pozitívne, lebo chránili naše životné prostredie, boli takým bezpečným prvkom, ale čím ďalej ide, tým viac tiež vnímam tie elektrokolobežky ako ďalší element v cestnej premávke, ktorý vznikol, na ktorý niektorí vodiči nie sú pripravení. Videl som množstvo dopravných nehod, kde elektrokolobežka trafila cyklistu, elektrokolobežka trafila chodca. Tie elektrokolobežky sú vo viacerých prípadoch stavané na vyššie rýchlosti, aké by mali, a musím povedať otvorene, že spôsobujú nám elektrokolobežky troška starosti, aj dopravnej polície, ale hlavne vytvárajú nebezpečenstvo pre ostatných a hlavne zraniteľných účastníkov cestnej premávky. A ako som povedal, chodcov a cyklistov. Stávajú sa prípady, vidíte, keď idete večer, že nechá hlavne tie zdieľané elektrokolobežky, nechajú v strede chodníka, a odídu preč, nenechajú to ani na bezpečnom mieste, že by tu dali niekde na kraj, nechajú to v strede chodníka. Ak nedôjde k nejakej reštrukcii alebo k nejakej náprave v myslení ľudí a pri používaní elektrokolobežiek tiež budeme musieť stanoviť zóny, kde hlavne centra miest, kde naozaj tie elektrokolobežky budú mať obmedzené rýchlosti, lebo to sa dá nastaviť, alebo úplne zakažíme v nejakých zónach, kde je veľké množstvo chodcov, aby tam elektrokolobežky nemali prístup. Ako je to vlastne s ochrannými pomockami, či už cyklistov alebo kolobežkárov? Pamätám si, jedna cyklistka po mne kričala, že ona v meste nemusí mať príľbu. Keď vidím kolobežkárov dole kopcom z kolíby, ako idú, bez príľby, z hodovoknosti kúsok odtiaľ sú tam svietniky za jednou obeťou. Ako sú nastavené pravidlá a predpisy, normy v tom? Tak pravidlá sú nastavené tak, že začnem aj od chodcov. Chodci by mali byť hlavne za znížené viditeľnosti, či už v obci alebo mimo obce, vyznačení bližšie k ceste nejakým reflexným pásikom. Mali by používať nejaké reflexné vesty alebo nejaké prostriedky, ktoré by ich mali zviditeľniť. Fenoménom stále ja nehovorím na východe republiky, ale v tých dedinách ustávajú tí starší ľudia, ktorí sa väčšinou obliekajú do tmavého a problémy s tými chodcami sú v čase, keď sa mení čas z letného na zimný, kde už aj v tých časoch, kedy ľudia chodia do kostola, je tma
Tam využívame veľakrát aj cestou prevencie tých jednotlivých farárov, ktorí naozaj aj počas kázne vedia povedať tým svojim veriacim, aby naozaj dbali na svoju pozornosť alebo na svoju bezpečnosť a prináša to každoročne aj napriek tomu, že upozorňujeme túto kategóriu účastníkov cestnej premávky, ako vy ste spomínali, nejakých 70 chodcov ročne stále zomrie pri týchto dopravných nehodách. Väčšinou ide o dopravné nehody v mestách alebo v obciach. Stanú sa aj dopravné nehody mimo obce. Tam to vie vodič veľmi ťažko niekedy ovplyvniť, keď niekto nemá na sebe reflexný pásik alebo nejaký reflexný prvok, ale toto sú tie veci. Tak ako ste spomínali, aj kolobežky, snažíme sa nastaviť tie pravidlá tak, ako došlo tam k také miernej úľave, čo sa týka aj používaní príliebu dospelých. Ja napríklad na bicykel bez toho, aby som mal ochranu príľbu, by som nešiel a toto by mala byť aj otázka pre všetkých. U detí ani nehovorím. Nám dávali za príklad melón, máte ho dať do výšky hlavy, ako máte a máte pustiť a toto sa stane aj s hlavou, čo sa stane s melónom, jasné. A ja odporúčam všetkých, aby používali a využívali v cestnej premávky všetky ochranné prvky, ktoré by mohli zachrániť život. Či už sú to možno nejaké rukavice, aby ste sa neuškrabali, nejaký odev, ale tá príľba je na mieste, aby bola využívaná u detí všade a ja u dospelých by som takisto, aj keď to nie je ustanovené zákonom. Ja pevne verím, že naša iniciatíva Srdce ciest pripomenie možno také nebadané detaily, na ktoré aj v bežnom živote, v bežnej premávke často zabúdame. Chcel by som sa spýtať na nejaké nové trendy z hľadiska policajného zboru, lebo samozrejme vy nemôžete mať ľudí na každej križovatke, ale zo sveta pamätám si rôzne makety, že sú rôzne symboly. Funguje to? Aké sú trendy možno v zahraničí? Tak ako som už spomínal, my sa snažíme prevziať do našich zákonov, do našich výhlášek všetky pozitívne veci, ktoré sú v zahraničí. Ako ste spomínali napríklad Francúzsko. Vo Francúzsku vybehla štúdia a v tých väčších mestách znížili rýchlosť na 30 km za hodinu. Jasný dôvod toho zníženia rýchlosti je, nakoľko je veľmi dôležité, v akej rýchlosti toho chodca zrazí to motorové vozidlo. A proste naozaj mnohými aj výpočtami, aj nejakými znaleckými skúmaniami došlo k tomu, že tá zrážka s autom, ktoré ide 30 km rýchlosťou, je pre človeka, nehovorím, že bezpečná, ale nemal by pri tejto rýchlosti utrpeť nejaké vážne zranenie. Akékoľvek vyššie rýchlosti, ako my máme nastavené 50 v obci, už sú pre človeka nebezpečné. Musím povedať, že pri tých vyšších rýchlostiach už dokáže amputovať človeku aj istú časť tela a najhoršie nehody sú, keď už vás aj prehodí cez auto a tam už naozaj tá hranica medzi životom a smrťou je na veľmi tenkom ľade. Preto ja odporúčam a ja by som tiež v tých zónach, kde je veľké množstvo chodcov, tá rýchlosť má svoje opodstatnenie, to zníženie rýchlosti a mnoho vecí je. Európska únia sa zamýšľa aj nad zákazom jazdy mladých vodičov v nočnej dobe. Hej, nad vodičmi, ktorí majú viac ako 70 rokov, aby mali častejšie prehliadky. Takže tých vecí, ktoré v zahraničí funguje strašne veľa, ako sú na to rôzne názory, ale my sa snažíme nejakou odbornou diskusiou dospieť k tomu, aby tie veci, ktoré sú dané do zákona, boli zrozumiteľné, aplikované a aby to malo hlavne vplyv na tú bezpečnosť cestnej premávky. A podľa štatistík najviac nehod na Slovensku sa udeje v piatok. Existuje preto nejaký dôvod? Je to po celom týždni? Je tam nejaká únava? Alebo možno spýtam sa inak. Pre vás, ako viceprezidenta policajného zboru, ktoré obdobia sú najťažšie? Lebo viete, že budú prichádzať zlé správy. Je to prvý sneh? Alebo prvé výjazdy motorkárov, keď sa oteplí? Tak tento rok pre motorkárov nebol moc priaznivý. Prvú motorku a smrteľnú nehodu sme zaznamenali už hneď v mesiaci január, ale posledný mesiac a pol dozadu musím povedať, že tých vážnych dopravných nehod s motorkármi bolo strašne veľa.
Pri jednej z nich zahynul náš bývalý, alebo už poviem bývalý kolega, mladý chlapec, ktorý sa vracal z východu republiky späť do svojho zamestnania do Bratislavy, takisto už nedošiel. A tie obdobie, ako ste spomínali, tak problematické je obdobie, ako som povedal, zmena času v jeseni. To je problematická prechodcov. Čo sa týka motorových vozidiel, prvý sneh je problematický, ale tam z vlastných skúseností, nakoľko som pôsobil vo Vysokých Tatrách, tak viem, že tie nehody nie sú vážne, ale je ich strašne veľa, lebo tam nejak rýchlo, keď vám nasneží, alebo nie sú upravené cesty tak, aby sa dalo ísť rýchlo, ich nie je veľa. Ale problémom sa javí hlavne leto. Hej, a to sú rôzne grilovačky, kde sa dostávame k požívaniu alkoholických nápojov a to obdobie od júna do augusta je vystižené tým, že je množstvo dopravných nehod, ktoré sú zavinené vodičmi, ktoré sú pod vplyvom alkoholu. Také ozrejmenie a pozdrav pre všetkých. Policajný zbor disponuje už asi mesiac drog testmi, ktoré sú veľmi využívané vo výkone služby. Máme s tým veľmi dobré skúsenosti, máme už kopec výsledkov, takže toto je aj pre tých vodičov, ktorí nemajú alkohol, ale majú v sebe niečo iné. Je aj taká message na to, že sa budeme venovať dôrazne cez toto leto aj tejto kategórii účastníkov cestnej premávky. No, ja ako abstinent vás plne podporujem a v predchádzajúcich epizódach Balansu my sme veľa riešili problematiku práve škodlivosti alkoholu, a to sa bavíme o zdravotných vplyvoch. Nie je to, že ešte je alkohol za volantom. Niektorí povedia, že ale veď v zahraničí je povolené 0,3, niekde dokonca 0,5. Jedná sa podľa vás o spoločenský problém, o nejakú kultúru v rámci Slovenska, alebo o nízku hladinu tolerantnosti? Taká myšlienka aj pred týmto podcastom bola, ak by všetci dodržiavali pravidlá cestnej premávky a dodržali zákon a boli by ohľaduplní, tak by nedochádzalo k takýmto veciam, aké v tých štatistikách ste nám predniesli. Ten alkohol je to fenomén, bohužiaľ to Slovensko dostalo takú nálepku, ako dostalo a ja budem za tú nulovú toleranciu, aby tam bola a viem, že v rôznych krajinách si môžete k obedu dať deci vína, niečo zajesť a to je tak. U nás možno, ak by sme povolili akúkoľvek hranicu, tak neviem si predstaviť, aké výsledky by tam boli, lebo aj jeden z moderných prvkov budúcich motorových vozidel by mal byť aj automaticky nejaký analyzátor dýchu, kde by ste nenaštartovali vozidlo, ak by zistil nejaké požitie alkoholu. Takže ja som proti, ja som takisto, keď nevieme dodržiavať bežné pravidlá alebo zákonom ustanovené podmienky, ako byť pripútaný, dodržiavať maximálnu povolenú rýchlosť, tak vidíme, ako to vyzerá na našich cestách, tak neviem si tiež predstaviť, ak by sme povolili nejakú hladinu, ako je v nejakých južných krajinách 0,5%, 0,5 promile. Neviem, ako by bolo. Hej, tam ale keď urobíte, možno to ľudia nevedia, že môžete mať možno 0,3, 0,4 promile alkoholu, ale tam, keď už robíte pod vplyvom alkoholu nehodu, tak tie sankcie sú obrovské. No, je to téma, ktorá sa neustále vracia na stôl a je to niekedy až šialené na to celé pomyslieť, že vlastne čo sa deje, prečo sa deje a pritom existuje nealkoholické pivo, napríklad, že aby sme ale neboli len negatívni, teraz spomíname tu rôzne štatistiky, tragédie, smutné udalosti, tak za tých 25 rokov aktívnej služby ste určite zažili množstvo aj príjemných, inšpiratívnych, možno aj úsmevných príbehov a teraz máte solo a máte neobmedzený čas. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja si myslím, že ako všetci policajti vo výkone služby, keď vidia nejaké motorové vozidlo, ktoré má problém, sa pri ňom pristavia, pomôžu. Či to už je pri nejakých defektoch, ktoré vzniknú na motorových vozidlách. Otlačení vozidel si pamätám tiež, jak sme v najväčšej premávke zo stredu mesta sme sa
pristavili pri motorovom vozidle, ktoré malo problém, otlačili sme ho na najbližšie miesto. Takže tie bežné veci sú tie, ktoré možno aj ostatní prehliadajú v tej cestnej premávke, ale stalo sa to takým pravidlom, aj motivujeme našich policajtov vzhľadom k tomu, že sme represívna zložka, ale aj touto formou by sme chceli aj odprezentovať tú prácu polície, že vieme aj pomáhať častokrát. Ja osobne som zažil tiež jednu vec, si pamätám, som išiel z obedu, bolo to veľmi, možno nejakých 5 rokov dozadu, kde som videl dve ženy, ktoré sa veľmi trápili s namontovaním evidenčného čísla na svoje motorové vozidlo. Tak som prišiel, bol som v uniforme, pomohol som im, som to tam založil, prednú značku, zadnú značku, poďakovali mi, pomaly slzy v očiach, bola zima, viem, že ako aj mne bolo, keď som nakladal tú ešpezetku, že tie tabuľky boli také chladné a ten plás bol taký, že tam keby som niečo zlé urobil, tak hneď praskne. No ja som tomu nejako nevenoval pozornosť, len raz, keď som počúval zákrutu, tak začal tam nejaký príbeh, kde som začal pridávať hlas a bol som tam vypísaný, ako že už sme boli v koncoch, my by sme tam boli možno až do leta, kým by sa sneh neroztopil a išiel okolo nás princ na bielom koni, ktorý nám pomohol, lebo to bol príbeh, že boli to páni, ktorým oco ako zomrel pri nejakej nehode a ona to dostala nejaký darček po ukončení vysokej školy, takže toto bolo to a dokonca im to namontoval policajt v tej pozícii, ktorej som pôsobil, takže toto bolo pre mňa taká radosť. Tu ten chat alebo túto komunikáciu mám uloženú aj v počítači a keď niekedy si ju vypočujem, tak ma to zase takto navňadí, že aj policajti vedia byť ľudia, vedia pomáhať a my sme to aj preto, aby sme týmto ľuďom pomáhali, ktorí potrebujú pomoc. Výborne, no tak myslím, že prvú nomináciu do Srdca ciest by sme mali vybavenú. Dúfam, že to spĺňa pravidlá pre tento ročník. Ale to bola krásna ukážka toho, že a opäť v minulosti v Balanse sme to spomínali, je dokázané, že negatívne správy sa šíria 6-krát rýchlejšie ako pozitívne, ale život krajším si robíme práve vďaka takýmto milým pozitívnym historkám a vďaka za ne treba ich len opakovať a ďalej pripomínať. A na záver nášho rozhovoru vás chcem pekne poprosiť, keby ste mali dať 3 rady motoristom predtým, než si sadnú za volant. Ako zlepšiť bezpečnosť všeobecne na cestách, svoju vlastnú a samozrejme ostatných účastníkov. Aké by to rady boli? Tých rád by bolo strašne veľa, ale každý by z nás mal sadnúť za volant tak, aby bezpečne došiel do svojho cieľa, lebo tam ho určite niekto čaká. Mal by sa neponáhľať v prvom rade a veľakrát sme tu spomínali mobilné telefóny a nejakú pozornosť na cestách. Toto je základ toho, aby tento človek bezpečne došiel k tam, kde by chcel dôjsť. A ja vám na záver poviem, že a policajný zbor sa bude snažiť robiť všetko preto, aby každý došiel tam, kde má dôjsť, aby sa vrátil či už zo školy, z nákupu, z výletu, z nejakej návštevy. A niekedy vidíte aj v tých našich silách to nie je, lebo tých policajtov sa nedá dať na každých kilometr, ale mala by to byť naozaj taká téma pre všetkých, ako by sme vedeli zlepšiť tú bezpečnosť na našich cestách, aby to nebolo len o policajnom zbore, o nejakých sankciách, o nejakých represiách, ale aby to bolo o nejakej kampani, ktorú by sme si mali dať do budúcna, aby sme čo najviac ľudských životov zachránili na cestách. Ďakujem za tieto úprimné slova a opäť raz sa potvrdzuje to, že nielen, že pomalšie ďalej zájdeš, ale ohľaduplnejšie ďalej zájdeš a buďme ohľaduplnejší ku všetkým účastníkom premávky a pevne verím, že to vlastne prispeje nielen k znižovaniu štatistík, lebo navonok oni sú len čísla, ale za každým tým číslom je nejaký ľudský príbeh. A pán plukovník, ďakujem veľmi pekne, že ste boli našim hosťom a rovnako vám želám čo najmenej tých SMS-iek, ktoré ste mi ukazovali a čo najviac úsmevných historiek a princov na bielom koni na celom Slovensku. Všetko dobré želáme. Ja tiež ďakujem za pozvanie do tohto podcastu a všetkým počúvajúcim, aj tí, ktorí to budú mať len z rozprávania, prajem to, čo som hovoril, šťastnú cestu, bezpečnú cestu a robme tie naše cesty bezpečnejšími.
Naším hosťom bol viceprezident policajného zboru pán Rastislav Polákovič. Ešte raz obrovská vďaka. No a ďalšie skvelé tipy pre vybalansovaný život nájdete na našom webe www.generalibalance.sk. No a sledujte nás aj na sociálnych sieťach, na Instagrame a na Facebooku. Majte sa krásne a sledujte aj kampaň Srdce ciest. Všetko dobré. Všetko dobré.